Dneska budeme reagovat na nejhorší spolupráce youtuberů. Je to od kanálu Dokce a budete mít klasicky dole pod videem. Od kontroverznej očkovacej kampane Můžeš si pospíšit, já si chci sednout domů na gauč a číst si hejty. až po klamlivú reklamu, ktorá popierala dokonca aj zákony fyziky. Toto je niekoľko youtuberov, ktorých diváci za ich spolupráce okamžite odpísali. Začneme s Aničkou Šulcovou, ktorá sa po vlne kritiky musela svojim divákom verejne ospravedlniť. Anna Šulcová je youtuberka, ktorá sa odjakživa venovala obsahu určenému prevažne pre ženské publikum. Svoju tvorbu odštartovala už v počiatkoch českej YouTube scény, a to presnejšie v roku 2011, keď si založila aj svoj hlavný YouTube kanál. Tak ako väčšina youtuberov, aj Anička si počas svojho pôsobenia prešla viacerými kontroverziami. Istý čas to boli nezmyselné hádky s inými influencermi, inokedy zas účinkovanie v pesničke o nej samej. Avšak nebola to ani táto pesnička, ale až jej kontroverzná spolupráca, za ktorú ju diváci skritizovali najviac. Začiatkom roku 2021 počas pandémie sa na internete začali objavovať články, ktoré pobúrili väčšinu českého národa. Celé to začalo nevinným tweetom Andreja Babiša, ktorý sa na svojom X účte pochválil, že vláda bude ponovom pôsobiť aj na TikToku. Malo ísť údajne o mediálny priestor, kde by mohli občanom okrem iného vyvracať rôzne dezinformácie, ktoré sa v tom období šírili. Nápad to nebol ani zďaleka tak zlý, no spôsob, akým ho zrealizovali, vydesil mnohých ľudí. Tejto úlohy sa ujala práve youtuberka Anna Šulcová spolu so svojím kamarátom Jakubom Gulabom. Dohodli sa na natočení 7 krátkych videí, v ktorých mali v pláne vyvrátiť rôzne dezinformácie o covide alebo o samotnom očkovaní. Na zabezpečenie reklamného priestoru pre tieto videá mal Jakub údajne vláde vyfakturovať približne 20 000 eur. Tieto peniaze boli určené výhradne na propagáciu videí, pričom Anička s Jakubom svoju činnosť vykonávali bez nároku na hociakú odmenu. Keď však na platformu nahrali svoje prvé video, diváci sa nestačili čudovať. Už od samého začiatku nemalo video s dezinformáciami nič spoločné a namiesto toho v ňom Anička iba ukázala budovu, v ktorej sídli vláda. Zde procházíme částí k hlavnímu vchodu a koukejte na ten lustr. Tohle je jedna z kanceláří, kde jsme natáčeli naše videospoty a podívejte, jaký je z ní krásný výhled. Tak tomu říkám dobře investované peníze. To možná i byla nejdražší prohlídka v historii. To kontroverzné spracovanie okamžite vyvolalo obrovskú vlnu kritiky, ako od samotných divákov, tak aj od známych youtuberov. Vysvetlí mi niekto, prečo toto vzniklo? Vy ste prišli s osvetou o očkovaní a ukázať ľuďom, že proste očkovanie není až taká strašná vec. Ako tam robíte proste video, kde promujete palác. Anička sa v priebehu niekoľkých minút stala terčom vtipov a rôznych paródií. Bych vám dnes ukázal o okolí Strakovy akademie, kde sídlí úřad vlády České republiky. Třeba tenhle nápad je určitě moc důležitá, protože je k ní vstup zakázán a je obehnaná tímhle s tím plotem. Kolem celé Strakovky jsou tyhle nápisy pozor. Očkujte se. Jako takhle, špatný nápad to nebyl. Ale jen to provedení, no. Táto situácia však nemusela dopadnúť až tak zle. Anička mala predsa len dobrý úmysel a robila to úplne nezištne. Divákov hnevalo len to, že zo štátnych peňazí odišlo 500 000 korún, čo podľa nich nebolo vôbec potrebné. Keď ste tak veľmi dobrí a chcete pomáhať, prečo chcieť od vlády 500 000, keď vláda nemá peniaze ani na pomoc ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú? Posty môžete dávať na svoje profily zadarmo, nie? To je sice pravda, ale zas na druhou stranu, kdy by to vzal? Jako dostat 0,5 mega od českého státu? Kdo by to nevzal? Aby to vzal klidne. Ku tejto kritike nepriamo prispelo aj arogantné správanie jej parťáka Jakuba, ktorý celé toto fiasko zobral na veľmi ľahkú váhu. Můžeš si pospíšit, já si chci sednout domů na gauč a číst si hejty. Nevím, mental breakdown jakoby z toho, že mi bejt střed internetu. Aničke tak nezostalo nič iné, len sa k tomuto nevydarenému projektu verejne vyjadriť. Urobila tak koncom januára 2021, keď na svojom X účte oznámila, že po negatívnych ohlasoch sa rozhodli peniaze od vlády nevyužiť. To na druhú stranu úplne rozporovali tvrdenia jej parťáka Jakuba, podľa ktorého peniaze už dávno použili. A kde je tá pravda, lidi? Ale zase myslím, že příjmy, které může mít Anna Šulc, tak 0,5 mega asi až takový problém nebude. Myslím si to. Já nevím, kolik vydělává. Koniec si toto fiasko vyžiadalo ešte jednu, tentokrát poslednú správu ohľadom tejto nepochopenej kampane. Mojím jediným zámerom bolo poskytnúť môj hlas k tomu, aby sa odborné a faktické informácie dostali medzi čo najviac ľudí. A úprimne, bola som naivná. Sklamala som vašu dôveru, ktorú budem znova dlho budovať. Řekněme si teď na rovinu, že tam šli s tím, že chcou fakt jako reálně udělat jenom dobrou věc. O nic víc nešlo. Aj keď sa našlo zo pár ľudí, ktorí toto ospravedlnenie neprijali, väčšina už naozaj pochopila, že Anička nemala vôbec zlý úmysel a zlyhalo to až v samotnej realizácii nápadu. Kto však spolupracoval s firmou, ktorá dobrý úmysel nemala už od samotného začiatku, bol český youtuber Fizi.
Fizzy si vďaka svojim kontroverzným videám vyslúžil nemálo negatívnych názorov. No hoci v určitých prípadoch pôsobil naozaj bizarne, nikdy tým nikomu priamo neublížil. Všetko sa však začalo meniť pri jeho ďalšom prešľape, keď sa zaplietol do propagácie istej podvodnej firmy. V roku 2018 Fizzy prijal pochybnú spoluprácu so stránkou Drakemall, ktorá pôsobila podozrivo už od prvého momentu. Jej princíp spočíval v predaji virtuálnych mystery boxov. To si pamatuju. A to nebylo jenom Fizzy, to dělalo hodně youtuberů docela. Ktoré si diváci mohli zakúpiť za vlastné peniaze. Následne im mala stránka priradiť jednu z ponúkaných odmien, ktoré mali byť adekvátne k cene daného boxu. Na výber bol napríklad aj tzv. Apple Box, ktorý divákov lákal hlavne na výhry ako iPhone či MacBook. Táto firma využívala rôznych youtuberov po celom svete na svoju propagáciu, pričom ak sa diváci zaregistrovali priamo cez ich odkazy, získali nejaké kredity navyše. To by ešte nebolo také neobvyklé, keby celý čas nešlo len o obyčajný podvod. V mystery boxoch sa hodnotné ceny ani zďaleka nenachádzali a v skutočnosti išlo o formu hazardu, zameranú najmä na publikum. Youtuberi mali vopred pripravený scénár, čo majú vo videu urobiť, otvoriť, alebo dokonca aj povedať, že im padlo. Tento web bol onedlho zablokovaný aj ministerstvom financií, čo len potvrdilo pochybnosti mnohých divákov. Fizzy však ani zďaleka nebol jediný, kto sa do tejto bizarnej spolupráce zapojil. Tento projekt stal taktiež za tvárami ako Datel, či napríklad TV Twix. Ich stránku si stihol vyskúšať aj známy youtuber. Ještě mám pocit, že to natáčel i Freescoot. Ani mu to prej i smazalo kanál, ta jeho spolupráce, takže asi jen říct, že to byla karma. Avšak tentokrát s úplne iným zámerom. Vo svojom YouTube videu verejne skritizoval všetkých, ktorí sa do tejto spolupráce zapojili. Aby dokázal, že ide len o obyčajný podvod, v ďalších 10 minútach videa na tejto stránke prehral vlastných $101. Pořád se divíte, že vás nikdo nerespektuje, se vám všichni smějou a najednou uděláte tohle. Proč podobný video asi natočil Jirka Kugu nebo třeba Pedro? Protože lidi berou vážně a jsou to seriózní youtubeři a já vím, že třeba... Přesně. Já vím, že třeba jste nevěděli, že to je rignutý, nebo že jste opravdu tak naivní, že jste si mysleli, že máte štěstí, ale nevědomost a blbost vás hoši neomlouvá. Fizzy toto rozhodnutie síce neskôr oľutoval, no negatívny názor divákov už zvrátiť nedokázal. Nebol však jediný. Ale zase upřímně, myslím, že Fizzy mu to může být jedno. Jako za ten, kolik musí vydělat ranec. Jako ještě teďka, myslím, že hitnul 3 mega odběratelů, což je úplnej ranec. A to si ještě pamatuju, tak Fizzy, a nebo to jenom Fizzy, myslím, že to byly z TV Twix, že měli spolupráci s nějakým tím ruským miliardářem. O to auto, jestli si pamatujete. To vím, že taky se hodně řešilo. Sa za svoju hlúposť musel divákom verejne ospravedlniť. Jednou z tých najhorších spoluprác na našom YouTube si prešiel aj influencer Honzi Michálek. My dobře víme, co teďka přijde. Mu to niektorí dodnes nezabudli. Honzi Michálek je influencer, ktorý sa u nás preslávil pomerne nedávno. Od jeho začiatkov však neprešla ani dlhá doba a už sa stihlo zapliesť do svojej prvej kontroverzie. 31. októbra 2024 na kanáli Hypecast vyšla nová epizóda podcastu, v ktorej sa objavil práve spomínaný influencer. Počas odpovedania na otázky však spomenul niečo, čo krátko na to poriadne oľutoval. Mně prostě přišel, jak vám chodí spolupráce, tak mně přišel e-mail, prostě nějaký čínský, říkám, dobrý, zase klasika, nějaký shit, tak jsem na to odpověděl a oni mi fakt napsali, ale letěl jsem normálně do Číny, měl jsem všechno zaplacené, ještě jsem za to dostal peníze a oni točí prostě pro čínskou televizi, jak já poznávám Čínu. Na papíře to zní hezky. Ale na papíře zní hodně věcí hezky zase. Třeba komunismus. V tej chvíli to nikomu neprišlo zvláštne a moderátori pokojne pokračovali ďalej v rozhovore. Keď však počase túto epizódu zverejnili, komentáre divákov sa nezastavili. Príčinou mala byť čínska propaganda, do ktorej sa podľa všetkého Honzi zaplietol. Aby som ti dal lepší kontext, čínska vláda si do svojej krajiny pozýva influencerov z rôznych kútov sveta, aby ju v médiách vykreslili v čo najlepšom svetle. Hoci realita je úplne iná. Už dlhé roky tam vládne čínska komunistická strana a život nie je ani zďaleka taký ružový. To, co jako on popisuje, to přesně působí jako ten klasický vztah toho, kdy vy si pozvete nějakého influencera, dáte ho do takové úplný kapsule, takového vákua, ze kterého ho jako nepustíte a dáváte ho k těm určitým situacím, který on jako může vidět. Propaganda sa nestala tak známym fenoménom, že si títo influenceri dokonca získali aj vlastnú prezývku White Monkey, čo v preklade znamená biela opica. Ide o človeka bielej pleti, ktorého si vláda najíma na rôzne reklamné, modelingové alebo propagačné účely čínskeho režimu. Ako jeden z prvých sa k Honzimu vyjadril český youtuber Benatar, ktorý skritizoval najmä jeho ľahostajný prístup k celej situácii. Jet do nějaký země natáčet nějaký dokument s obřím štábem a ani nevědět, proč to vlastně dělám, ani nevědět, co s tím oni budou dělat, to prostě není dost. Diváci ho následne obvinili nielen z nevedomosti, ale aj z toho, že prijal spoluprácu, o ktorej si vopred neurobil takmer žiadny prieskum. Kdyby mi jenom řekli, že ten tvrdý napojený
na cokoliv, ty vole, že to financuje vláda nebo cokoliv, ty vole. Oni ti neřeknou, že to je propaganda, kámo, to je základ propagandy. Základ propagandy je, jasný, a ti lidi to je mi neví, že jasný, že to propaganda. neřeknou. Honza v Číne strávil dokopy 5 dní a celú cestu zdokumentoval ako pred ich televíznym štábom, tak aj na svojom Instagrame. Podľa jeho slov pôsobil úplne prirodzene a na krajinu sa pozeral skôr kritickým pohľadom, čo je práve aj jeden z dôvodov, prečo sa to nakoniec celé neodvysielalo. Chápeš, že jsem si nepřišel, že vlastně bych tam chodil a že bych říkal, tady je to super, tady bych chtěl žít. V závěr Tady je ten problém, že on tam asi mluvil česky, že jo? A ti Číňani, kteří to pak jako to video vzali, tak to mohli předabovat. A tam už nemusel říkat ty věci, které říkal. Mohl říkat něco, úplně něco jiného. Něco, co by sám nikdy neřekl. Ale oni to předabují do čínštiny. Nebo oni nemusí. Stačí, že to řekne česky a dají tam čínské titulky a počítaj s tím, že v Číně nikdo nemluví česky. sa za svoju chybu všetkým ospravedlnil, plne prijal kritiku a dodnes rozhodnutie úprimne ľutuje. Abychom to zhrnuli, tak si prostě hlupák, nemáš, nejsi studovaný No, pro nechal to jsem téma. se prostě a neudělal jsem si větší research, prostě věřil jsem kecům, že je člověk takový a takový. Je tu však jedna osoba, ktorá sa za svoju neprimeranú spoluprácu nikdy nedokázala ani ospravedlniť. A nie je ňou nikto iný ako známa influencerka Denisa Rindová. Denisa je okrem svojej instagramovej kariéry známa aj ako priateľka zakladateľa MMA organizácie Clash Tomáša Lesiho. No ak by ste si mysleli, že po boku takého človeka nerobí žiadne bizárnosti, mýlili by ste sa. Jednou z jej prvých kontroverzných propagácií bola zavádzajúca reklama na istý elixír, ktorý bol určený na ochranu vlasov pred tepelným poškodením. Tento prípravok sa rozhodla demonštrovať na obyčajnom bločku, ktorý by sa za normálnych podmienok spálil. Po nanesení tohto elixíru sa však stal zázračne odolným. Vo videu však zabudla spomenúť, že ide len o základné fyzikálne vlastnosti vody a teda nie o samotný účinok elixíru. To nemyslíš vážne, nie? Keď na termopapier nastriekaš vodu, tak ho ochrániš. Takže je úplne jedno, či na účtenku nastriekaš ten tvoj produkt alebo obyčajnú vodu. Hoci išlo o zavádzajúcu reklamu, Denisa v nej nikoho priamo neoklamala. Dlho je to však nevydržalo a hneď následujúcou reklamou sa jej podarilo na seba upútať ešte viac pozornosti. Tentokrát sa rozhodla propagovať inhalátory, ktoré mali údajne obsahovať vitamíny a robiť z nich zdravšiu variantu oproti iným inhalátorom. Zabudla však spomenúť, že vitamíny prechodom do plynného skupenstva môžu byť škodlivé a že pľúca nie sú prispôsobené na Jsou podobné sračky jako ostatní vapa. príjmanie hociakých vitamínov. Po zverejnení tohto videa sa do nej pochopiteľne obula väčšina československej scény. Mimo iné propagovala aj pilulku na zväčšenie prs či nástroj, ktorý mal údajne zoštíhliť určité partie. Já jsem někdy viděl pilulku na zvětšení jiných orgánů. Obyčajným masírovaním. Není možný tímhletím přístrojem hubnout, protože takhle prostě tenhle svět a fyzika nefunguje. Denisa sa týmto rozhodne zaradila na stranu bizárnych spoluprác, no aspoň si za nimi stála od samého začiatku. To je však už otázne pri Jankovi Rubešovi, ktorého diváci obvinili práve z jeho pokrytectva. 24. júna 2022 na Instagrame Kluci z Prahy vyšlo video, za ktoré schytali nespočetné množstvo negatívnych reakcií. Išlo o spoluprácu s firmou B-Rider, ktorá ponúkala možnosť dopravy v rámci Prahy pomocou ich zdieľaných elektrických skútrov. Janek v popise mimo iného uviedol, že ide o ten najrýchlejší spôsob dopravy. Spolupráca na prvý pohľad mohla vyzerať úplne normálne, čo však mnohým ľuďom prekážalo bolo to, že kanál Kluci z Prahy už dlhé roky bojuje proti skútrom veľmi podobným elektrickým kolobežkám. To je jak to přísloví. Když je nemůžeš porazit, tak se k ním přidej. Ještě Bůh ví, co nám tedy Janek Rubeš tají. Ktoré zahlcujú celé mesto. Ako alternatívu a zároveň ten najrýchlejší spôsob dopravy vždy odporúčali používať MHD, električku alebo aj metro. Tento nový popis tak zásadne protirečil ich predchádzajúcemu postoju. Jestli je něco sdílená přeprava po Praze, která funguje, je levná, je rychlá a spolehlivá, tak je to tramvaj. Kolobežky vadia a skútre nie? Mňa napríklad tieto skútre totálne štvú, pretože zaberajú parkovacie miesta, ktorých je nedostatok. Ale chápem, peniaze sú peniaze. Myslel som si, že najlepšie je MHD a špeciálne električka. Janko. Na Jankovú obranu, pri porovnaní s elektrokolobežkou je tu jeden zásadný rozdiel. Pri skútroch je potrebné mať aj vodičský preukaz. Čo sa však týka jazdy pod vplyvom alkoholu alebo jazdy po chodníku, ani to nie je povolené, no rovnaké pravidla platia aj pre kolobežky. Tieto skútre boli po meste rozmiestnené náhodne a princíp ekologickej jazdy bol v podstate rovnaký. Či to bol krok správnym smerom, na to má asi každý iný názor. Určite mi ten svoj nezabudni napísať do komentára. Janek však za svoju kariéru urobil hlavne nespočetne veľa dobrých skutkov. Ak ťa zaujíma, ako vyzerajú tie najlepšie skutky, Tak tohle by bylo všechno. Do komentářů mi můžete napsat, co si o tomhle myslíte. Nezapomeňte mi dát like, odběr, sdílení a uvidíme se příště. Mějte se.